Ahojte, vítajte pri mojom ďalšom videu. Chcem vám v prvom rade všetkým poďakovať za krásne recenzie a komentáre na mojich predošlých videách. Veľmi si to vážim a veľmi sa teším z vašej podpory. Naozaj to pre mňa znamená veľa. Ja som teda momentálne už vyliečená. Už to bude mesiac, čo som sa vlastne dozvedela svoje výsledky. Takže oficiálne môžem povedať, že na teraz som Hodgkina porazila. Samozrejme budem pravidelne monitorovaná, ale veľmi sa z toho teším. A teraz sa mi už o tom rozpráva aj oveľa ľahšie. Takže som veľmi šťastná, že som sa dopracovala až sem. Naozaj som na to čakala pol roka. Písali ste mi pár správ, našla som tam aj pár komentárov, že by vás zaujímalo, čo vlastne bolo ďalej. Takže som sa rozhodla, že vám vlastne natočím aj videá o tom, ako prebiehala samotná liečba. Pokiaľ by vás teda zaujímala samotná diagnostika, ako som vlastne prišla na to, že mám rakovinu lymfatických uzlín, tak som o tom už video natáčala, takže ho nájdete na mojom kanáli. No a teraz vám vlastne idem rozpovedať, ako prebiehal prvý cyklus mojej liečby. My keď sme teda s maminou išli k tej pani doktorke si pre tú informáciu, že mám rakovinu, tak ona nám teda povedala, že pravdepodobne to je ten Hodgkinov lymfóm, ale že teda ešte mám uzlinu na rozbore v Martine a že sa to vlastne ešte bude podrobnejšie diagnostikovať. Čiže mne to vtedy prišlo také úsmevné, že moja uzlina je v Martine a ja som v Martine nikdy nebola, hej, takže ale tak v tej chvíli mi to nebolo všetko jedno, to je samozrejme. Strašne som sa strhávala pri každom zvonení telefónu, že mi už volajú vlastne z Bratislavy, z toho Národného onkologického ústavu. Strašne som sa desila toho, že mi budú volať. No a ja vlastne, keď som priateľovi povedala, že čo za chorobu ma postihlo, tak on si o tom našiel vlastne brožúru. On si to úplne celé naštudoval, čiže on presne vedel, že čo ako asi bude prebiehať. Ja som si úprimne myslela, že mám tú chorobu ešte len v takom počiatočnom štádiu, čiže som to predpokladala tak, že maximálne 2-3 mesiace chemošiek absolvujem, alebo cykly, a že finito. No a pamätám si, že mi zavolali teda z Bratislavy, s tým, že 20. februára tam mám nastúpiť, mám prísť pobalená, lebo budem hospitalizovaná a že pravdepodobne zatiaľ sa to odhaduje na 6 cyklov, čo je v prepočte vlastne 6 mesiacov chemošiek. No a ja som vtedy bola strašne prekvapená, že na čo toľko. Kým prišlo 20., tak som bola ešte v Nitre na výber stehov. Ono sa to celé... Nechcem povedať, že naťahovalo, pretože nenaťahovalo, ale potrebovala som dopriať pár dní aj tej rane, pretože oni všetci potrebovali, aby tá rana bola už aspoň tak uzavretá, že by sa do nej nemohla dostať infekcia, pretože vlastne tým, že vám nasadia chemošky, tak všetky procesy v tele sa spomalujú a zastavujú, čiže by sa mi zastavilo aj to hojenie tej jazvy. Ja si úplne presne pamätám na ten deň, keď som tam išla a balila som sa večer, pretože som to odkladala. Úplne najviac na celom svete som to odkladala. Strašne som tam nechcela ísť. A to bolo pre mňa naozaj to obdobie, kedy som bola naštvaná na všetko a na všetkých, že prečo sa presne toto muselo stať mne. Odmietala som to prijať, že vlastne ja môžem mať takúto chorobu a naozaj bola som z toho strašne deprimovaná a naozaj som rozmýšľala nad tým, že preboha, prečo ja. V pondelok ráno ja som sa tak vystresovala, že ja som mala až takú úzkosť, že sa mi veľmi zle dýchalo. Strašne mi tlklo srdce, bola som úplne bledá, spotená, vystresovaná. Proste ja som sa tej návštevy tých lekárov tak dokázala vystresovať, že naozaj mi bolo veľmi zle. A ja som vlastne s mojim priateľom plus minus bola 24/7. My sme fakt dokázali počas dňa existovať len pár hodín bez seba a ja som ho tu zrazu mala nechať na plus minus 3 dni, čo bolo pre mňa nepredstaviteľné. No a keď som vlastne prišla do Národného onkologického, tak
tam bolo strašne veľa ľudí a strašne veľa chorých ľudí, čo vo mne vyvolávalo strašnú depresiu, keď som si predstavila, že k nim vlastne teraz patrím aj ja. Poslali ma na krv, poslali ma na EKG, potom som tam vlastne čakala, kým budem mať výsledky z tej krvi a kým teda príde lekár, ktorému som bola pridelená. Nepáčila sa im tá rana, nebola dobre zahojená, takže som potom musela ísť ešte aj na chirurgiu, kde mi ju teda znovu museli celú čistiť a zistilo sa, že tam mám pravdepodobne nejakú baktériu, takže mi nasadili aj antibiotika na tú ranu. Vlastne ja som dostala na výber, že buď mi teda nasadia silnejšiu chemošku s rôznymi vedľajšími príznakmi, hej, ako som hovorila, s tým, že tá plodnosť sa značne oslabí a proste milión rôznych ďalších vecí, alebo mi teda nasadia slabšiu chemošku, ale že je tam potom väčšie riziko, že sa to môže v budúcnosti vrátiť. Som si teda vybrala vtedy tú silnejšiu, pretože som nechcela také pocity, ako som zažívala vtedy, tú diagnózu a proste celé to diagnostikovanie rakoviny zažívať znovu, takže som povedala, že proste chcem tú silnejšiu, že momentálne som pre seba najdôležitejšia ja a v prvom rade teda ja musím prežiť, až potom budem vedieť rozmýšľať nad budúcnosťou a nad možnými deťmi a podobne. Potom som išla klasicky na antigén a potom som teda išla už na oddelenie a musím vám povedať, že veľmi ťažké pre mňa bolo, keď som sa lúčila s rodičmi na tom oddelení, kedy ja som tam vlastne zostávala a oni odchádzali. A bolo to ťažké pre nás, pre všetkých, pretože ja som absolútne nevedela, čo ma čaká, do čoho idem a čo mi to vlastne spraví. A naši tiež proste, aby vlastne vaše dieťa muselo byť vystavené takejto liečbe, tak to žiadny rodič nechce, hej, to je logické. Takže to boli veľmi ťažké chvíle. Bola som na izbe s 2 kočkami a im už teda tiekla chemoška. A ja si pamätám, že ja som stále neverila tomu, že čo sa deje, že kde to vlastne som. A ja som proste ich len tak potichu pozorovala. A viem, že mi naši potom zrazu napísali, že už sú doma. Že ja som akože normálne, že som ako keby vypla na 2 hodiny. Na večeru ma brali na sono srdce, aby teda sa zistilo, že či to srdce zvládne takú liečbu. No ale bolo to v poriadku, zistili mi síce nejakú anomáliu, kvôli ktorej mi vlastne tak urýchlene tlčie srdce, pretože ja mám veľmi vysoké tepy. No a na druhý deň sa teda stala taká vec, že nás museli porozdeľovať, pretože tam bolo proste podozrenie na COVID u jednej. Neviem už ani, či sa potvrdilo, nepamätám si to. Takže sme museli ísť vlastne na také izolačné izby, kde sme boli po jednom. Čo ale mne vyhovovalo, pretože ja som veľký introvert a tým, že som potrebovala nejaké veci spracovať ešte v sebe, tak mi vyhovovala samota. No a vlastne to bol druhý deň a v ten deň už mi mali začať dávať chemošku. No iba, že ja som mala taký problém, toto je trošku bizár, ale mne prestala nabíjať nabíjačka. A to bol útorok a ja som tam mala byť do štvrtku. Čiže ja som proste nemohla byť bez telefónu, nemala by som sa potom ani ako spojiť s rodičmi, s priateľom. Takže som potrebovala tú nabíjačku. A ja som není z Bratislavy, my sme z Nitry, čiže to nebolo akože možné, že by mi ju niekto priniesol, pretože sa to proste neoplatilo. Tak ma napadlo, že si ju objednám z Voltu. Ja hovorila som sestričke, že teda nejde mi nabíjačka, že potrebujem, že by som si ju teda objednala z Voltu, iba že ja som mala zakázané vychádzať z izby tým, že som teda mohla byť pozitívna na COVID. Mne sa aj potraviny, teda jedlo nosilo priamo na izbu, ja som nikam nechodila. No a ja som mi teda hovorila, že tú nabíjačku, že by som potrebovala, ona, že jasné,
že ona mi ju znesie, teda ona mi ju pôjde zobrať na recepciu, že to není problém. No a potom mi už volal kuriér, že teda, že už tam je. A ja som povedala, nech to nechá na recepcii, iba že tam bol zákaz, že nemohli nechávať veci na recepcii. No a mňa nenapadlo nič iné, len zalarmovať sestričku cez to SOS tlačítko. A sestrička proste dobehla úplne vystresovaná, že čo mi je, čo sa mi stalo. A ja, že no, že kuriér už je na recepcii, že tá nabíjačka, viete. Čiže som im spravila stresy. Ale chvála Bohu som mala nabíjačku, potom som už bola šťastná. No a potom vlastne v ten deň okolo obeda mi robili pik a vlastne mi dali na výber, že či chcem ten pik alebo nie. Ale teda tým, že som natáčala videa na TikTok, tak mi napísalo strašne veľa ľudí, ktorí si tým prešli a v určitom smere mi strašne poradili, pretože mi tak ukázali, že čo mám čakať, čo áno, čo nie. A veľa ľudí mi poradilo, aby som si ten pik dala, aj keď ja by som si asi sama od seba nedala, pretože som mala z toho hrôzu. Takže som povedala, že ho chcem a vlastne ten pik bol cievny port na tejto ruke. Už som aj zabudla, kde som ho mala. Mi do žily zaviedli takú tenkú hadičku a tá vlastne viedla do tej hlavnej žily. A bolo to super, pretože sa mi náporom chemošky netrhali tie žilky a no spätne to hodnotím ako veľmi dobrú vec. Naozaj to uľahčilo veľmi veľa vecí. To zavádzanie trvalo hodinu a pre mňa to bolo strašne nepríjemné, pretože ma stále dusilo a snažila som sa nekašľať, aby som tam si niečo sama nedokafrala. No a druhá vec je, že oni ma vlastne prikryli takou plachtou, aby som sa moc nemykala a tým, že ja som ešte stále sa potila ako blázon, tak oni keď to zo mňa dali dole, tak ja som mala totálne všetko premočené. Strašne som sa spotila. Tá ruka samozrejme potom bola veľmi strpnutá. Ja som sa s ňou bála hoci čo robiť, pretože bola strašne citlivá. A vlastne som potom išla na rentgen, či to mám zavedené dobre a vyzeralo to fajn. Keď som sa vrátila, tak už mi spúšťali chemošku. No a v ten deň som dostala 7 fliaž, ale bola tam aj nejaká predmedikácia. Ale teraz už neviem koľko čoho, pretože ja som z toho mala strašnú hrôzu. Tieklo mi to nepretržite. Bola som z toho strašne unavená, strašne vyčerpaná. Noc bola akože super. Kašel mi to viac menej stlmilo hneď, ale teda v noci som sa ešte spotila. No a na druhý deň teda ráno som išla na spirometriu, že zase tá chemoška nasledujúca mala byť náročnejšia na plúca, takže že či to teda tie plúca udýchajú, ale tiež to dopadlo super, takže mi nasadili aj na druhý deň teda ďalšiu chemošku. To boli vlastne len 2 fľaše, to mi odtieklo celkom rýchlo a potom som mala počas dňa voľno, takže to som sa tešila. No a vlastne na ďalší deň teda vo štvrtok som už išla domov. Okolo 1 ma mali prepustiť, mali mi odtiesť ešte 2 fľašky chemošky. A strašne som sa tešila domov, strašne som sa tešila na priateľa, strašne som sa tešila, že som musela ísť na chirurgiu, pretože hovorím, tá rána ona mi dala veľmi zabrať. Veľmi zabrať a teda znova mi to museli prečisťovať. No a doma to bolo viac menej fajn. Až na to, že som teda bývala dosť unavená. Priateľ sa o mňa staral, poslušne mi prelepoval rany, pichal mi vlastne injekcie na zrážanie krvi a bolo to akože super. Ten prvý týždeň mi ešte aj celkom chutilo jesť. Mala som naordinovanú dietu, čiže som mala potraviny, ktoré som mohla, ktoré som nemohla jesť. A viem, že som bola veľmi bezvládna, pretože tým, že som mala ešte aj v ruke ten pik, tak som s tou pravou rukou ja teoreticky ešte nič nezvládala robiť, pretože to bolo strašne citlivé. Čiže jesť mi ešte chutilo, iba že nastal pre mňa obrovský problém s tabletkami. Som odmietala jesť tabletky. Mala som ich strašne veľa, aby som na to vysvetlila. Ja som mala ráno, myslím, že som mala možno aj nejakých 20 tabletiek zjesť. Samozrejme, každá inej veľkosti. Neišli mi vôbec dole hrdlom.
Naozaj som sa musela premáhať, napínalo ma, ale viac menej vždy som tie tabletky zjedla, ale strašne som sa musela do toho nútiť a väčšinu času som len ležala. V následujúci útorok som mala ísť, aj teda som išla znova na liečbu, mala som ísť na otočku, len ambulantne, no a my sme predpokladali s rodičmi, ktorí tam so mnou išli, že to bude naozaj rýchlovka, iba že nebola. Ja som teda tam znova išla na odber krvi, išla som na EKG, či je teda všetko v poriadku. No a potom som mala ísť teda na čistenie toho cievneho portu. Aj som išla, ale dopadlo to teda tak, že mi tam zostalo strašne zle. Ja som dosť stresovala aj v to ráno, keď sme tam išli, čiže možno, že to na mňa proste len celé doľahlo, pretože ja som mala vyslovene odpor tam chodiť. Tie prvé razy strašne som nechcela a strašne som si tým vnútorne obližovala, že som samu seba dokázala tak vystresovať. Takže mi museli pichnúť infúzku. No a tam vlastne tá infúzka mi tiekla hodinu. No a potom, keď som išla za mojou pani doktorkou, tak teda sa uvažovalo, či sa mi vôbec dá tá chemoška, keďže som taká mimo. Povedalo sa, že sa mi tá chemoška dá a išla som na chirurgiu. Tá dopadla znova príšerne, pretože tá rana sa vôbec nehojila, vyzeralo to hrozne. Vôbec sa to nechcelo hojiť, takže znova mi predpísali nové náplastie, znova mi to celé vyčistilo. No a keď som prišla domov, tak to bolo všetko super, znova priateľ, moja pravá ruka, prelepoval, pichal injekcie, všetko robil, varil, upratoval, lebo ja som naozaj vtedy nemala kapacitu ani energiu robiť nejaké takéto veci. Ale pár dní po chemoške teda mi začalo byť zle, veľmi zle. Neudržala som sebe absolútne žiadne jedlo. Bola som už úplne bezvládna a ja som teda to pripisovala tým antibiotikám. Až teraz si uvedomujem, že to teda bolo z chemošiek. Moja pravá ruka sa stali tyčinky solené a Coca-Cola. Nič iné som v sebe nebola schopná udržať, takže v tom období som schudla strašne veľa kíl. Potom som vlastne bývala 2 týždne doma. To som vlastne chodievala na kontrolu s krvou tuto do Nitry pani doktorke, aby som to nemala ďaleko a myslím, že som chodila 2-krát do týždňa. No a vtedy som si začínala píchať Zarzio, čo boli tuším injekcie, myslím, že na biele krvinky. A mne z tých chemošiek bývalo zle len pár dní. Hej, že napríklad, keďže som bola v útorok na chemo, tak streda, štvrtok bola v poriadku, pretože ešte stále účinkovala tá predmedikácia, ale piatok, sobota, nedeľa som vracala všetko, ale potom ako sa vyparila chemoška, tak sa teda vyparil aj tento nežiaducí účinok liečby a potom som teda začínala pomaly znova jesť, ale hovorím v rámci tej diety. V piatok pred druhým cyklom, pred vlastne ďalšou liečbou, v pondelok som mala ísť na liečbu, začína druhý cyklus a v piatok predtým sme sa teda rozhodli, že my ideme umyť vlasy a ono to bolo strašne komplikované, pretože toto som nemohla namáčať, pik som nemohla namáčať. Sme mi išli umyť vlasy takým štýlom, že som mala takú tú umývaciu čapicu. No a teda sme to umývali, ale mne už vtedy dosť značne padali vlasy. Mi začali vypadávať asi 2 týždne potom, ako som začala brať chemošku. No a celý tento cyklus trval 4 týždne, takže už mi vlasy padali. No ale ja som si ich chcela umyť, ja som proste si nepripúšťala, že by mi mali vypadnúť. No a tá čapica to jasné, že neumýla nejak extra. A zostali v tej čapici dosť vlasy. No a keď som povedala môjmu priateľovi, že mi to musí rozčesať, moje vlasy, ktoré boli vlastne asi tak 2 týždne zauzlované v jednom a tom istom drdole, tak on povedal, že to nie. S tým, že mi povedal, že vlastne už mám miesta bez vlasov, teda bolo dobre už aspoň trošku podstrihnúť. A to bola pre mňa strašná rana, pretože vy rátate s tým, že vám vypadnú vlasy. Ale stále je to ako keby až potom, až neskôr, až potom. A keď to zrazu príde, tak ja som si vlasy strihala na 2 etapy a tá prvá etapa, podstrihnúť ich, bola oveľa ťažšia než to, keď som to už dávala do plešiny.
strašne nechutný zvuk, ako proste strihal tými nožnicami tie vlasy. Strašne som plakala. Vtedy som strašne plakala. A neviem. Vtedy som ako keby... Myslím si, že vtedy som pochopila, že čo sa vlastne deje. Že naozaj budem plešatá, že naozaj mi tie vlasy vypadnú a že naozaj toto všetko musím absolvovať. Už som si hovorila, že pecka, že teraz mám silu a v pondelok idem zase na liečbu a zase ma vybijú, čiže to bol proste taký neúnavný proces a hlavne som musela spoznať to telo, ako reaguje na tú chemošku, čo si v ktoré dni môžem dovoliť, čo môžem, čo nemôžem, ale viac menej som to potom, čo som pochopila, len hovorím, že ten prvý cyklus bol asi taký najnáročnejší na to spracovanie tých vecí a na to prijatie. No a víkend som si spravila veľmi pekný, namalovala som sa po veľmi dlhom čase a vlastne som sa potom pripravovala, bavila, ale aj balila na tú ďalšiu hospitalizáciu, čo ma teda čakala. No a to je viac menej všetko z toho prvého cyklu, snažila som sa to možno nejak chaoticky, ale zhrnúť. Dúfam, že ste to pochopili, dúfam, že sa vám to bude páčiť, dúfam, že vás to hlavne baví počúvať, pretože mňa to baví rozprávať. Budem veľmi rada, keď mi znova niečo pekné napíšete do komentáru a určite ma zaujíma, či vás zaujíma aj pokračovanie mojej liečby, keďže sme si vlastne rozobrali prvý cyklus a ešte ma potom čakalo zvyšných 5. No a veľmi sa teším, že ste tu so mnou, že ste to dopozerali až sem. Určite ma sledujte aj na ďalších sociálnych sieťach a snad sa uvidíme čoskoro. Ahojte!